Dámy a páni, vítajte na palube dnešného podcastu 24. Moje meno je Michail Grežďo a som kapitánom dnešnej epizódy. No a do štúdia prijali pozvanie aj moja dnešná posádka, letuška Monika. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. A takisto aj Matúš Stevart. Ahoj, ďakujem za pozvanie. No a povieme si, čo to o tom, aké je to mať kanceláriu v oblakoch. Vy obaja pracujete pre nízkonákladovú leteckú spoločnosť. Mňa by zaujímalo, ako ste sa k tomu dostali a či to možno bol taký váš nejaký sen, alebo ste sa k tomu dostali náhodou. No, ja som sa k tomu dostala náhodou. Ja som mala iné plány. Pôvodne ja som chcela ísť do Číny ako babysitterka, aj som si už začala vybavovať procesné úkony, aby som sa tam dostala. A popri tom som si všimla reklamu, ktorá na mňa vyskočila, že interview práca letušky pre túto danú spoločnosť. A tak som to skúsila, že vyskúšam, že uvidím, a oni ma nakoniec zobrali. Tak Čínu som nechala tak a rozhodla som sa pracovať. A lietať. Ako bola tvoja cesta? Moja cesta bola zaujímavá tiež, pretože ja som vlastne dokončil školu, keď nám tu zúril COVID. Čiže to bolo také zaujímavé, nebolo toľko príležitostí, lebo ja som sa chcel tiež uberať tou stránkou skôr kultúry alebo takého niečoho, nejakých eventov. No a potom vlastne sa to trochu uvoľnilo a išli sme na dovolenku. A letel som danou nízkonákladovou spoločnosťou a hneď som sa vlastne prihlásil ešte počas tej dovolenky, ale som si povedal, že prečo nie, že keď naberajú. A vlastne touto cestou som sa k tomu dostal. Čiže to bolo také spontánne na dovolenke a potom som už začal lietať vlastne. Aké je už potom to samotné výberové možno konanie, ako sa k tomu, kam sa mám prihlásiť a možno čo všetko musím spĺňať na to, aby som mohol robiť stevarda? Mm-hmm. No samozrejme, treba prvý krok je treba sa prihlásiť a oni vám už potom pošlú informácie v e-maili, kde čo treba ako, čo si so sebou doniesť a tak. Ja som to mala konkrétne vo Viedni, v hoteli. Bolo to veľmi príjemné, trvalo to niekoľko hodín. Bolo nás tam prekvapivo málo, ale vybrali nás skoro všetkých. Uh-huh. Tie podmienky už to zmenili, kedysi bolo uvedené výška v centimetroch, ale teraz je to napísané, že letuška alebo steward musí vedieť dočiahnuť, je tam, že 210 cm na špičkách. Čiže do toho priestoru, kam sa dávajú tie kufre? Áno, do toho batožinového priestoru. No a samozrejme, žiadne tetovania viditeľné. To je taký základ. A angličtina písomne aj verbálne. A možno na takomto tom pohovore, aké otázky sa tam pýtajú potenciálneho stevarda? Tak ono to záleží od každej leteckej spoločnosti, pretože ja som mal pre tú prvú, to som mal online, čiže to sa vôbec nekonalo takto priamo osobne v nejakom hoteli, v nejakom kongresovom centre, to sa konalo cez online. Určite tam je vlastne jeden krok, je aj anglický test, ktorý sa vlastne píše a sú tam klasické otázky ABC, čiže sa vyberá z tohto, ale niektoré letecké spoločnosti tam majú vyslovene aj, že napríklad čítanie s porozumením alebo počúvanie s porozumením, čiže to trvá viac. A potom je také ešte také, že osobné dvojminútový taký pohovor, krátky, kde povieš niečo o sebe a na základe toho sa oni rozhodnú, či pôjdeš do ďalšieho kola, lebo sú tam 3 alebo 4 kola. No a potom, keď postúpiš ďalej, tak vlastne máš také, že scenáre. Vlastne hráte takú roleplay s tou rekrutérkou a ona dáva rôzne situácie a chce vidieť, ako ty reaguješ. A ako zvládneš, ako možno nejaké krízové situácie, aby videli, ako potom reagujete, možno počas presne už toho samotného letu. Potom samozrejme ide ten výcvik, to ste museli asi ísť aj do zahraničia možno absolvovať takýto výcvik. Koľko trvá takýto výcvik a čo všetko sa tam učíte? Pretože možno veľa ľudí si myslí stále, že letuška je len na to, aby roznášala možno kávu alebo čaj na tej palube, ale naozaj to nie je len o tom. Vy ste pripravení na všelijaké situácie. Aké?
Presne tak, ono to je taká najčastejšia fáma, že ľudia si myslia, že našou hlavnou prácou náplňou je roznášať kávu a predávať sendviče, ale to nie je tak. Našou hlavnou náplňou je bezpečne previesť ľudí z bodu A do bodu B a kvôli tomu máme 6-týždňový intenzívny výcvik. Ja som to mala v Budapešti. Čiže aké krízové situácie možno tam nacvičujete? Tak pozostáva to z takých dvoch častí, by som povedal. Jedna je skôr taká teoretická časť, kde vlastne sa študuje typ lietadla, ktorú daná spoločnosť lieta, vlastne situácie, čo sa týkajú prvej pomoci, čiže rôzne situácie, ktoré môžu nastať na palube, či už je to pôrod, alebo je to len nejaké mdlenie, alebo proste nevoľnosť. A potom sú tam aj prvky vlastne toho správania a vlastne toho, ako reagovať v situáciách. No a tá druhá časť už je taká viac praktická, keď už vlastne týmto prejdete, tam je vždy test, tak tam už vlastne sa riešia také priamo to už je vytvorené také veľké tréningové centrum, kde je v podstate model toho lietadla, taká časť z neho a tam všetky tie vlastne veci fungujú takisto ako v realite. Čiže tam už si vieme vyskúšať a teda musíme otváranie dverí, zatváranie dverí, núdzové situácie, ako sa správať, ako zošmiknúť sa na tej šmykale, ako uhasiť oheň a kde sú rôzne veci, ktoré využívame na palube a samozrejme aj vlastne tá demonstrácie, kde ukazujeme vlastne tieto, čiže to už také praktické, by som povedal. Ešte aj samotnú evakuáciu si tam skúšame. Aký je ten čas, možno na tej palube, že keď dojde ku krízovej situácii, do akého času musíte evakuovať všetkých, neviem, koľko tam je pasažírov, možno okolo 130? Záleží od typu lietadla, 230, dajme tomu, a do 90 sekúnd. Celé lietadlo. Uh-huh. Čiže každý z vás má tam nejakú svoju určitú pozíciu v tom lietadle, odkiaľ... Áno. Je to vlastne, že 50 pasažírov na jeden palubný, jeden cabin crew. Uh-huh. Uh-huh. Po tomto tréningu už idete naozaj do tých reálnych letov a možno s čím ste sa tam stretli, keď už ste prišli do tej reality, ale na tom začiatku, že teda aké to bolo pre vás? Možno aké ste mali tie prvé pocity z toho? Možno ste pociťovali aj nejaký stres? No, ja som mala veľký stres, ale našťastie som mala veľmi dobrých kolegov, ktorí mi pomohli, vysvetlili, usmernili ma a rýchlo som sa do toho dostala. Takže... Vy si tam vyberáte aj, alebo teda neviem, či si vyberáte, to je vlastne moja otázka, či si vyberáte tú svoju základňu, takzvanú, na ktorej chcete byť, ja neviem, či v Bratislave, alebo vo Viedni, alebo v hociakom inom európskom meste, odkiaľ vlastne vy ráno odlietate, večer sa tam vraciate, čiže možno to ani nie je úplne o tom, že tá letuška cestuje po svete a teda minimálne pri týchto nízkonákladových leteckých spoločnostiach, že teda naozaj je to tak, že si môžeš vybrať, alebo ti niečo pridelia? To záleží od leteckej spoločnosti. Sú letecké spoločnosti, ktoré majú danú bázu, napríklad len jednu. Čiže tá základná báza je napríklad len jedna. Sú spoločnosti, ktoré majú viacero miest, a niektoré vlastne to ponúkajú tak, že ako je voľné pracovné miesto, tak e-mailovo chodí vlastne informácia o tom, že daná pozícia sa uvoľnila napríklad v tej Viedni. A zase niektoré spoločnosti priamo určia, kde potrebujú. Čiže to fakt záleží od toho, kde si človek vyberie, pre koho chce lietať. Tak sa to dá dohľadať, že kde pôsobia a na základe toho. A dokonca sú aj letecké spoločnosti, ktoré majú programy, ktoré vlastne sú, že ste stále niekde inde. Čiže pre tých, ktorí radi cestujú a chceli by práve aj v tej nízkonákladovej spoločnosti zažiť to, aké je to žiť v inom meste, v inej kultúre, tak sú už aj takéto programy, že niekde je človek pol roka, niekde je 2 mesiace. To už potom záleží. To potom hradí tá letecká spoločnosť? Neviem, nejaké ubytovanie, možno nejaké... Áno, pokiaľ je to z operačných dôvodov, že oni vás potrebujú niekde, tak je to preplácané. Pokiaľ je to vaša voľba, ja neviem, sme Slováci, sme z Bratislavy, my momentálne lietame z Viedne, ale napríklad, keby sme sa rozhodli, ja som bol napríklad približne rok som bol v Miláne, tak to už bolo moje osobné rozhodnutie, že som chcel vyskúšať, aký je život v Taliansku a to už som si vlastne hradil sám, ako keby som si prenajímal byt tu. Mm-hmm.
A ja keď som sa hlásila na prácu letušky, tak bola tam uvedená Viedeň. Čiže ja som vedela hneď od začiatku, že budem bázovaná vo Viedni. Ale ešte by som chcela vyvrátiť ten jeden mýtus, že ono to nie je až tak pravda, že letušky, ktoré pracujú pre nízkokladovku, neostávajú v tej destinácii, lebo áno, vo väčšine prípadov sa my vraciame naspäť, ale teraz máme také lety, že lietame do Dubaja a do Abu Dhabi a tam my aj ostávame na jeden deň. A potom máme ešte také možnosti, že chodíme... Keďže my máme, naša spoločnosť má bázy po Európe, rôzne po krajinách, tak my môžeme dobrovoľne ísť, aj to, čo spomínal kolega, že na určité časové obdobie ísť pracovať inde. Čiže ja som bola takto veľakrát, 5 mesiacov som bola v Anglicku, lietala som z Polska, z Rumunska. A, takže je čiže to... vie si to ten človek možno tak prestriedať, aby možno skúsil život aj v inej krajine, že presne. Nie je to úplne len o tom, že musí byť v tej jednej svojej základni. Presne, dá sa to a my ešte máme aj také bonusové letenky, čiže my môžeme cestovať aj zadarmo, čiže my si ten svet potom objavujeme aj počas našich potom v tom dní. Voľnom čase. Áno, tak, áno. To je tiež úplne asi super benefit zamestnávateľa. Je to veľmi veľký benefit a ja som takto bola aj na Maledivách, lebo my tam lietame a vlastne vyšlo ma to 0 eur. Tak to je úplná paráda podľa mňa. Na pozíciu, alebo teda respektíve, keď už prejdeš tým tréningom, nastúpiš do tej práce a ideš robiť tú letušku, najskôr musíš prejsť asi tými rôznymi levelmi. Ty si mi to už spomínala, troška si mi to načrtla. Aké sú tie levely a možno ako sa vieš potom vypracovať ďalej? A čo možno každá tá pozícia obnáša, aké pracovné povinnosti na tej palube? No, takže, takže začína sa na leveli junior cabin crew. Trvá to 9 mesiacov, potom je cabin crew a potom je senior a potom sú tréneri. No a samozrejme, každý tento level plat sa ti aj zvyšuje a samozrejme aj zodpovednosť sa zvyšuje. Ja som momentálne seniorka a vypracovala som sa po 4 rokoch. Tiež som po 4 rokoch som musela ísť na ďalší pohovor. Boli tam testy. My vlastne máme taký manuál, kde sú naše procedúry popísané a musím to perfektne vedieť ovládať. A z toho sú potom aj tie testy na pozíciu seniora. Takže... Čiže to v podstate vieš úplne naspamäť. Čo všetko áno. Musia tí všetci tak. Robiť a musíš ich riadiť na tej palube. Áno, každý musí vedieť, ale tak ja som tam tá, ktorá usmerňuje a keď sa niečo stane, tak potom so mnou sa to rieši. Hej. A ty si na akej pozícii? Ja som momentálne cabin crew, čiže už nie som junior. Čiže pretože... to je ten druhý level? Áno, ale ono to tak záleží aj tej danej spoločnosti, presne, lebo niektoré spoločnosti to takto nemajú, že vyslovene ten junior je to proste rozdelené len na tie dve časti, že proste cabin crew ako... Proste, a tam sa sleduje hlavne ten dátum, kedy sme začali. Aj vlastne pozície na tej palube, lebo my sme piati momentálne, najčastejšie. Čiže ono to vychádza aj podľa toho, že kto kedy prišiel, ako dlho lieta, alebo teda akú má tu experience, tak podľa toho je pridelená tá ďalšia pozícia, pretože aj tí cabin crew, oni sa delia na rôzne pozície, kde sme vlastne v tom lietadle. A potom, keď sa zase pozrieme na tie veľké spoločnosti, kde sú, čo nie sú nízkonákladové, kde majú tie business class, first class, economy, tak tam zase to poradie je tiež iné, ale vždy je to vlastne o tom, že ako je človek dlho tam, ako je šikovný a vlastne akú má tu experience. Ako vyzerá taký bežný, možno nie úplne bežný, veď vy máte asi tie dni úplne každý iný ten pracovný deň, ale možno to všetko, čo musíte splniť pred samotným letom, čo všetko musíte robiť počas letu a možno aj popri lete do destinácie a koľko letov možno máte cez deň, takýto nejaký deň, keby ste mi vedeli možno opísať. No, takže ja bývam v Bratislave a dochádzam do Viedne. Takže... Tam nemusí byť tá podmienka, že do hodiny musí byť na letisku? Áno, je tam podmienka, stíhaš že to? Ja to stíham do hodiny, ale keď v Anglicku máme tiež základňu a tam je až 90 minút. Lebo tam sú tie letiska naozaj ďaleko od centra, nie? Áno, tam sú aj ďaleko.
No, takže ja to našťastie stíham a potom my musíme byť na letisku 70 minút predtým, než lietadlo odlieta. Kvôli tomu, že my máme poradu v našej kancelárii s kapitánom, s kopilotom, s posadkou, preberáme rôzne veci ohľadne toho letu. A to je ten dôvod, prečo tam musíme byť skôr. No a potom, potom spolu ideme do lietadla. Čo potom už v tom samotnom lietadle sa deje? Tak tým, ste tam prvý. Ste tam prvý s tou posádkou, čiže vy v podstate to lietadlo s vami v ten deň ožíva, ak to tak poviem. V podstate, hej, záleží, či začíname lietať ráno, alebo po obede, alebo večer. Uh-huh. A v podstate tým, že sme mali vlastne tú poradu, tak už máme pridelené pozície. Čiže každý už vie, čo má robiť. Čiže sa vlastne skontroluje lietadlo a vlastne už keď je všetko v poriadku a skontrolované, pripravené na ten odlet, tak sa vlastne začne boarding, alebo teda nástup. A záleží to napríklad, lebo hej, keď je to ráno, alebo keď to lietadlo nelietalo, tak je to vlastne, kebyže my sme tí prví. Ale môže sa stať dosť často, hlavne cez tú letnú sezónu, keď sa lieta strašne veľa, že my si iba takzvane tlapneme s druhou posádkou a vlastne preberieme to lietadlo. Hej. Mm-hmm. Čiže dosť často môžu aj pasažieri vidieť, že oni už síce čakajú a nejaká posádka prichádza, nejaká odchádza, takže aby sa nebali, že im odišla posádka, ale je to vlastne len tá výmena. Akí sú pasažieri? No, pasažieri sú rôzni, rôzne profily pasažierov máme. Tým, že my lietame z Viedne, tak tá Viedeň je také letisko, že je tam veľa Slovákov, Maďarov, Čechov, Rakúšanov, keďže je to na takom dobrom strategickom mieste. A z mojej skúsenosti naši pasažieri sú veľmi dobrí, samozrejme môže sa stať, ale väčšinou sú disciplinovaní, vedia, čo majú robiť, kde si majú sadnúť a tak. Tak je to predsa len práca s ľuďmi, ktorá môže byť niekedy náročná, čiže môžu vzniknúť aj rôzne situácie, ktoré neočakávate a možno keby sme vedeli nejaké približiť také, čo vám utkveli v pamäti, že Pane Bože, toto sa naozaj stalo, neverím tomu. Že ako sa to mohlo stať, že to nie je možné? Akože není to nejaký úplne že nejaký problém, ale tak dosť často, keď vydáme pasažierov ísť na toaletu bez topánok, len v ponožkách, alebo úplne na boso. Je trošku nehygienické. Tak sa na to pozrieme tak, že by sme to moc neodporúčali. Ale tak sú takí pasažieri, ktorí tak idú, takže na toto si zvykneme všimnúť, lebo nám je to také, nám to tak bije do tých očí. Ale tak záleží, lebo presne, že tá Viedeň je taká medzinárodná, ale zase záleží aj od destinácií, keďže momentálne sme začali lietať také niečo ako Saudská Arábia a tieto, tak je to zase niečo iné, lebo zase aj tí pasažieri cestujú sem, čiže ono možno na tú cestu tam sú ešte takíto z Európy, čo sme zvyknutí. A zase náspäť sú úplne iní a tam aj tie kultúry sú iné, čiže aj na to máme špeciálne tréningy, kde nám vlastne vysvetľujú, ako tie dané kultúry fungujú, pretože napríklad v tej Saudskej Arabii sa dodržuje ten pôst počas Ramadánu, čiže tam oni vlastne nejedia počas denného svetla. A vy prejdete s tým vozíkom, s tým občerstvením aj počas tohto obdobia? Oni majú výnimku, že počas letu oni môžu, pretože je to predsa len náročné pre organizmus, ale tých 99% by som povedal sa toho striktne drží, alebo sa potrebujú modliť a potrebujú sa modliť v presnej tej pozícii, mm-hmm. kde je vlastne to ich miesto, to je tuším tá Meka, mm-hmm. priamo tam, čiže aj toto zisťujeme, kde je tá poloha lietadla, alebo kedy zapadne to slnko, sa dosť často pýtajú, hlavne počas čiže toho. Oni sa normálne opýtajú, že kam, ako sme nasmerovaní, a podľa toho sa, a kde sa potom v tom lietadle modlia, veď tá ulička je úzka. No, viem, že niektoré letecké spoločnosti majú aj také maličké modliace miestnosti. V lietadle. V lietadle, áno. Ale to sú skôr tie letecké, väčšie. Čo
tie väčšie a čo na Blízkom východe lietajú, ale my to nemáme, ale my sa vždycky vieme dohodnúť. Mne pasažeri povedia, že 5 minút potrebujú a my keď zrovna nepotrebujeme pracovať, tak pustíme ich tam. V tých vašich priestoroch? Vzadu, v zadnej časti, vlastne že Geli, je to taký priestor, kde máme vozíky a boxy, tak tam môžu sa pomodliť. No, je to taký kompromis, samozrejme nedá sa vyhovieť všetkým, ale snažíme sa. Nedá sa vyhovieť všetkým, preto som sa zamýšľal, že 230 ľudí na palube, teraz každý ťa takto poprosí, tak... Tak to sa nestáva, ale niekedy to môže vyvolať takú reťazovú reakciu a samozrejme my to už musíme potom korigovať, ale väčšinou vieme vyhovieť. Možno by sme mohli prejsť aj k fajčeniu na toaletách. Neviem, či si sa s tým už stretli, ale ja mám pocit vždy, keď nastúpim do lietadla, že veľmi striktne a niekedy až veľmi prísne tie letušky zdôrazňujú, že je to zakázané. Deje sa to? Naozaj si niekto zapalí v lietadle? No ja by som povedala, že toto sú najčastejšie prípady a presne ako si povedal, my to veľakrát zdôrazňujeme v našich oznamoch, ale samozrejme môže sa stať, že nie všetci vedia po anglicky, ale všade máme nálepky, indikácie, že zákaz fajčenia aj nad sedačkami, kde je pás, tak tam je tiež zákaz fajčenia. Aj vo veckách sú vylepené zákazy fajčenia. Čiže je to dosť dobre označené, aj napriek tomu sa to deje a vo veľkom. Aj teraz nedávno sa mi stalo, že sme leteli do Gruzínska a pasažier bol aj podgurážený a fajčil elektronickú cigaretu na záchode. No a samozrejme, že my tam máme tie detektory, ktoré to zachytili. Rozpozná úplne všetko, aj naozaj tie elektronické, možno však to nie je úplne normálny dym, ale skôr taký... Je to veľmi senzitívne, dokonca to dokáže reagovať aj s dezodorantom alebo s vlasovým sprejom. Mm-hmm. Mm-hmm, takže pozor na to. No a v momente, keď to ten systém rozoznal, tak nám začnú svetelné aj zvukové signalizácie v kabine a dokonca je aj označený presne, ktorá toaleta to je. Takže my vieme hneď, čo sa deje a neodporúčame to nikomu robiť. A tento pasažier, on teda fajčil tú elektronickú cigaretu. Našťastie spolupracoval, takže ja som si vypýtala jeho pasport a cestovný pas a vypísala som papiere a na základe týchto papierov my ho dáme do systému na tzv. No-fly list, čiže nebude môcť letieť. To znamená, že on už si u vás letenku nekúpi. Presne tak. V podstate skončil pre vašu leteckú spoločnosť. Presne tak. Ale stále sa neodporúčame, pretože môžete niekam letieť a už sa nebudete vedieť vrátiť naspäť. A potom je tam ešte druhá vec, že ešte je tam aj pokuta 3000 eur, ale väčšinou dávajú tých pasažierov na ten no-fly list. Na ten zákaz, že vyviaznú bez tej pokuty, ale teda možno, ako si povedal, nedostanú sa domov, čo tiež asi nie je úplne príjemné. No, presne tak. Stretávate sa možno aj s takými situáciami, že ľudia reagujú agresívne? Že napríklad dajme tomu, že naozaj si chceli zapaliť alebo niečo podobné. Určite aj vo veľkom sa pije alkohol na palubách. A dokonca vy by ste mali kontrolovať tú konzumáciu alkoholu na palube. Nemali by ľudia piť svoj vlastný alkohol. Prečo je to tak? No tak to vlastne súvisí, by som povedal tak dokopy, že aj to nepríjemné správanie voči nám. Hlavne s tým alkoholom. Ten alkohol, a zdôrazňujeme to dosť často tiež, ako vlastne to fajčenie, že nemôžu piť alkohol, alebo teda alkoholické nápoje, je to z toho dôvodu... Ktorý si donesú, pretože my predávame na palube a to, ako si spomenul, to vieme tým pádom odsledovať. Veľa ľudí si neuvedomuje, že v tej nadmorskej výške, vlastne v tých výškach, ten alkohol, on reaguje úplne inak na to telo. Napríklad takí, čo nie sú zvyknutí nejako extra veľa piť, už aj z jedného piva sa môžu cítiť dosť nepríjemne. Čiže ten zákaz toho pitia vlastného alkoholu tam nie je kvôli tomu, že my nechceme dopriať tým dovolenkárom, proste aby si užili dovolenku. Je to fakt z toho bezpečnostného hľadiska, pretože stať sa môže hocičo. Môže im prísť nevoľno, môžu odpadnúť a my potom nevieme vlastne ani, že ten človek pil alkohol, že to môže byť aj predtým, z toho. Že čo bol ten problém, koľko už oni skonzumovali. Ale takto, keď si oni vlastne ten alkohol kúpia na palube, tak to vieme odsledovať a vieme potom už vlastne odporúčiť alebo vlastne aj nepredať, keď vidíme, že už to presiahlo istý level.
A hlavne je to aj na takú ochranu tiež pasažierov, lebo predsa človek, keď je podurážený a vypije veľa alkoholu, tak potom už je aj hlučnejší a obťažuje aj tých ostatných pasažierov. Takže my sa to snažíme regulovať takýmto spôsobom. Ale aj napriek tomu asi ľudia to nedodržiavajú. A prinesú si ten vlastný alkohol a pijú ho tam. A čo potom robiť? Vy ich asi nejak upozorníte a potom zoberú si z toho niečo? Alebo naozaj potom si takto mávnu ruku a vypijú to, keď sa nepozeráte? Záleží od toho človeka. Stane sa, že dohovoríme a úplne to stačí, ale niekedy sa to dosť vyeskaluje, bohužiaľ, a voláme políciu. Mne sa raz stalo, že pasažier prišiel dosť pod vplyvom alkoholu, už bol posledný, tak sme ho zastavili v dverách a začali sme sa ho pýtať otázky. Čiže vy už pri tom nástupe naozaj, áno, keď tam stojíte, tak pozeráte, či ten človek je možno pod vplyvom alkoholu, možno nie, či... Presne tak, to je taká posledná identifikácia, že ešte kde môžeme ten problém eliminovať na začiatku. No a tento pasažier začal byť agresívny. Všimli sme si, že má svoju vlastnú fľašu alkoholu, ktorú si kúpil asi na letisku pravdepodobne. No a ja som mu hovorila teda, že nemôže popíjať. No a on vtedy strašne rozhneval, červený bol, červené oči, a povedal mi samozrejme v angličtine, že počka, že keď pristaneme, že tak mám počkať, že uvidím. Bola to veľmi akože vyhrážka a samozrejme, že my to berieme veľmi vážne, takéto vyhrážky, lebo nechcem riskovať, že ja pôjdem z práce domov na parkovisko a takýto pasažier si ma odchytí a niečo mi spraví, čiže my tieto vyhrážky berieme veľmi vážne. Ešte aj vulgárne povedal známe slovičko na F, takže bolo to dosť vážne a sme sa rozhodli zavolať políciu. Čiže možno aj také odporúčanie pre ľudí, nebuďte agresívni na letušky, pretože nemusíte odletieť. Presne tak. A bolo to dosť také teatrálne, lebo tí policajti, čo prišli, tak boli to veľmi veľmi takí jak gorily a proste zobrali ho hneď a bolo. Ja som dokonca raz zažil, že počas môjho letu, bola to nízkonákladová spoločnosť, tak tam boli dvaja policajti a v podstate eskortovali väzňa tým lietadlom. Aj takéto niečo sa vám možno stáva? Mne osobne sa nestalo, ale napríklad stáva sa dosť často, že do niektorých krajín potrebujete buď vízum, alebo teda pás, alebo takéto nejaké špeciálne dokumenty. A tým pádom tá daná krajina môže vlastne ako keby neprijať toho pasažiera, tak sú vlastne poslaní naspäť hneď najbližším letom. Čiže oni sa vlastne len otočia na tom letisku a hneď letia naspäť najbližším letom. Čiže toto sa nám stáva častejšie. Osobne ešte nejakého, že väzňa alebo takéto, no, ja som nemal. My väzňov ani nemôžeme taký prepravovať. My vlastne môžeme prepravovať týchto, čo spomínal Matúš. Presne, že závisí to od prípadu, keď je to nejaké vízum, tak ten pasažier letí naspäť sám a záleží, tie jeho doklady máme my uložené v kokpite. Alebo niekedy letia aj s tým eskortom. No a mne sa stalo, že my sme mali raz takú rodinku aj s malými deťmi. A bolo to dosť také nepríjemné vidieť, ale bohužiaľ sa to deje. No. Jasné, aj to, čo som vlastne ja počas toho letu, tak ten pán naozaj celú cestu kričal, strašne kričal. To celé lietadlo počulo, celé lietadlo bolo z toho nervózne a to bol nejaký dvojhodinový let, čiže si... To bolo naozaj nepríjemné aj pre nás, ako pre ostatných, a tie letušky naozaj tam boli také a fakt s tým nevedeli nič spraviť, takže a im to bolo celkom ľúto. No, nedá sa niekedy robiť nič a väčšinou, čo sa snažia, že tie sedadlá v posledných radoch alokovať pre takýto typ pasažierov. Možno by sme mohli prejsť k turbulenciám, pretože mnoho ľudí sa bojí a začne aj kričať možno počas tých turbulencií. Boja sa, že to lietadlo padne a že to je ich koniec. Padlo niekedy lietadlo z toho, že boli turbulencie? Nie, ešte sa to nestalo. Ja som akurát spomenul kolegyni, lebo ja som včera ešte letel, ja som o polnoci pristával, tak sme mali veľké turbulencie.
Ono zase záleží, tuto v Európe tie turbulencie nie sú až také, lebo tam sú isté štádia tých turbulencií. Čiže ono sa to ináč vníma, napríklad keď sa letí cez tie atlantické lety, že cez ten oceán. Tam sú tie turbulencie veľké, aj sa dosť často stáva, že môže sa stať teda, že tam fakt tie vozíky lietajú alebo aj sú zranení ľudia. Ale vyslovene, že pád lietadla kvôli turbulenciám nebol. A tu v Európe tie turbulencie, ja to vždy prirovnávam, aj keď sa niekto bojí, tak ja to poviem, že tak sa cíti ako v autobuse na zlej ceste, neopravenej. Že ono v podstate, ono to len tak hega, ono není to nejaký taký pocit, že by človek padal, ono to fakt iba tak trasie, ako v takom autobuse, to úplne hovorím, že v MHDčke človek ide. Takže potom sa ľudia zasmejú a tak, ako už sa to tak nevnímajú, dosť pomáha pozerať sa von oknom, pretože tam to není tak vidieť, že by sa to lietadlo nejako menilo tú výšku, čiže zahľadieť sa na nejaký bod. A treba piť počas letu určite, treba dodržiavať pitný režim, pretože tam sa to telo veľmi rýchlo dehydratuje, to máme aj my vlastne v manuáli, že musíme piť pravidelne, čiže na tú hodinu minimálne tých 200 ml. Čiže to máme dopredu vyrátané a mali by sme sa, lebo tak človeku môže prísť z toho nevoľno, alebo keď niečo zjedol rýchlo, alebo keď vôbec nejedol pred letom, ani toto nie je dobré, keď sa človek vystresuje, ide na ten let úplne s prázdnym žalúdkom, vystresovaný a ešte sa to začne trochu hegať, tak potom človek chytá paniku, ale my sme tam, žiadna moja kolegyňa alebo kolega nikdy nemal problém proste k tomu pasažírovi prísť, dohovoriť teda, pokiaľ je to bezpečné, lebo sú situácie, napríklad bolo včera, že už aj nám povedali, že posádka si musela zobrať miesto a vtedy si aj my musíme sadnúť, ale to len kvôli tomu, aby sme sa nezranili, lebo vtedy sa môže stať, že môžeme nadskočiť, alebo proste keby sme robili ten servis, tak niečo vyletí z toho vozíka, ale nie je to také niečo, že by sa ľudia mali báť a teraz neletieť kvôli tomuto. Keď toto je problém ľudí, aby lietali, tak na to, aby zabudli a radšej lietali, lebo ja si myslím, že lietanie je najkrajšia vec, čo môžeme počas cestovania mať. V podstate asi, pokým sa letuška alebo steward usmieva, tak by sme aj my cestujúci si mohli povedať, že tak asi sme v pohode. Tak áno, ale tak my to vieme aj maskovať samozrejme a nemôže na nás byť. Mali ste niekedy strach, že naozaj ste sa báli? Ja som raz mala, áno. Ja som mala takú turbulenciu, že ja som stála v kabine a nadskočila som pár centimetrov nad zemou, čo bolo dosť také nečakané. Ale tak ustali sme to, bolo to fakt, že len takýto jeden krát, ale chcem ešte povedať k tým turbulenciám, že väčšinou sú to áno také, že je len to trošku trasie, ale sú rôzne typy tých turbulencií, ale tá najvážnejšia turbulencia, čo sa to ešte nestalo nikdy, ale že vtedy lietadlo môže poklesnúť buď hore alebo dole aj 30 metrov. Uh-huh. Ale to je tá fakt, že najvážnejšia turbulencia, ale to za mojich 5 rokov tu sa mi nikdy nestalo. Uh-huh. Takže to sú skôr fakt, by som povedal, cez ten Atlantik, kde sú tie prúdy a aj tie vetry, čiže tuto v Európe. Ale zase ani na tých, lebo tie lietadla sú o to väčšie, čiže o to menej to vnímajú, lebo vlastne čím je lietadlo menšie, tým viac to cítiť, že to s ním trasie. Hej. A najmenej je to cítiť vpredu. Čiže vpredu je akože najmenej cíti turbulencie. Čiže áno. Mám si vybrať sedadlo vpredu? Vpredu. Áno, tam je to. A kde je možno taká tá... Lebo veľa čítam aj takých vecí, že to lietadlo ľudia rozdeľujú na nejakú, že bezpečná zóna, nebezpečná zóna. Tu si sadnite, tu si nesadnite. Tak toto existuje naozaj? Že naozaj si mám sadnúť dozadu alebo dopredu? Podľa mňa toto už nejak, to je kvázi jedno, lebo keď sa niečo stane, tak treba proste fakt, že evakuáciu za tých 90 sekúnd, ako sme už spomínali. A možno také jedno odporúčanie, že kto sa bojí, tak nech si sadne k najbližšímu nikovým východom a bude prvý. Čo sú možno aj napríklad tí ľudia, čo sedia pri núdzových východoch pri krídlach, tak vy im musíte asi nejakú inštruktáž dať, pretože oni sú asi tí, čo to musia otvoriť a pomáhať tým ľuďom. Možno stretli ste sa, že niekto sa snažil, že tak dobre, tak ja to sedieť nebudem, ja nebudem nikomu pomáhať, keď sa niečo stane. Áno, my musíme dávať vysvetlenie, ako manipulovať s tými dverami pred každým letom. Samozrejme, tam môžu sedieť len ľudia, ktorí vedia po anglicky, čiže my si to overujeme, či vedia po anglicky, keď nie, tak ich musíme presadiť. Samozrejme, ešte tam sú rôzne iné, nesmú tam sedieť deti, tehotné ženy, staručky ľudia, alebo s nejakým zdravotným znevýhodnením. Čiže
tieto typy tam nemôžu sedieť. Je to kvôli tomu, proste, že je to unikový východ a v prípade evakuácie títo ľudia musia pomôcť otvoriť to, rýchlo sa šmiknú dole a ešte pomôcť ďalším ľuďom. Čiže my vysvetľujeme, ako sa to má správne otvárať a stalo sa mi, že odmietli, lebo boli v strese, nevedeli, že to je vlastne únikový východ, lebo niekedy ten systém, keď si človek kúpil letenku, tak aj čistou náhodou tam môže sedieť. Čiže nevedela a pohode, rozsadila som ju, našla som iného. Ľudia sú väčšinou radi, keď my hľadáme, že niekedy potrebujeme nájsť pasažierov, ktorí tam môžu sedieť a niektorí vedia, že čo to, lebo tam je aj extra viac miesta na nohy, takže niektorí sú vyslovene radi. A vyslovene musia súhlasiť, že tam je to, že my sa musíme spýtať a oni musia súhlasiť, že teda súhlasia, že v prípade evakuácie s tým pomôžu. Napríklad včera sa stala vtipná situácia mojej kolegyni, že kolegyňa prišla takto tiež k pasažierke a sa ju na to spýtala, že či by teda bola ochotná. No ale na to odpovedala, že ale toto nie je moja práca. Alebo ešte niekedy sa ich spýtam, že do you speak English? A oni povedia, že si. Takže je to také úsmevné niekedy. Je to veľmi zaujímavé. A možno asi takéto evakuácii dojde, keď je nejaké núdzové pristátie možno, ale tak asi, že z nejakých vážnejších problémov. Ale aké sú tie dôvody, z ktorých môže lietadlo núdzovo pristať? Že asi to nemusí byť vždy len o tom, že to lietadlo sa, dajme tomu, že rozpadá. No, môžu to byť aj technické problémy, áno. Stalo sa v minulosti, že podvezok sa nechcel vysunúť a museli pristať, čiže oni sa vlastne len klzali. Ale to sa stalo tebe, alebo? To sa stalo mojej kolegyni. Nikto, všetko v poriadku, všetci prežili, nič sa nestalo, ale teda klzali sa po tej... Čiže v podstate im tam dali nejakú hmotu, na ktorej asi teda mohli pristať bez toho? Alebo normálne to už neviem, či dostali nejakú špeciálnu podložku, hmotu. Asi myslím, že na to čas nie, ono to lietadlo je odolné, akože ono vyslovene, keď nenarazí, tak sa to dá, ono väčšinou tieto pristáte kvôli tomuto podvozku. Ono sa zvykne zopakovať, hej? To není, že teraz fakt sa núdzovo pristane kvôli podvozku. Ono sa to zopakuje niekoľkokrát, lenže tam je tiež limit, koľkokrát sa môže vlastne pokúsiť pilot pristať a potom už sa vlastne musí pristať. Čiže toto bol jeden z tých dôvodov. No, to sa volá tzv. Go around, že vlastne, že ešte sa ide jeden okruh a buď sa ten problém medzi tým vyrieši, alebo nie. No, ale toto bol taký, že extrém, hej? To sa nedieje často, ale väčšinou najčastejšie prípady, čo sú buď nejaký epilepsia, nejaké zdravotné dôvody, alebo nejaký nebezpečný pasažier, že je agresívny a tak. Ale to sa neevakuje, to sa vlastne len pristane skôr, ale čo by som povedal, že tak častejšie sa stáva, nie je to že pravidlo, ale stalo sa to párkrát, pár rokov dozadu, že sa nahlási takzvanie, že niekto zavolá alebo ohlási, že na palube sa nachádza bomba. Čiže toto je tiež vlastne dôvod na urýchlené pristátie, pretože akože 99% sú to proste len ako také výhrášky, ale berie sa to vážne. A to sa berie strašne vážne a musí sa to vlastne hneď pristáť. Vtedy sa evakuje s tými šmíkalami a stalo sa presne na tiež našim kolegom, že vlastne pristáli a museli teda vlastne aj cez tie šmíkali a podarilo sa im vlastne tých 90 sekúnd všetkých dostať bezpečne von. A vtedy si netreba brať batožinu. A preto aj ešte keď spomeniem, že si sa pýtal, kedy sú ľudia agresívni alebo nepríjemní, tak hlavne počas toho nástupu, keď my im tvrdíme, že malé batohy idú pod sedačku, veľké batohy idú hore, veľké bundy nemôžu byť na nohách, v tých únikových priestoroch nemôže byť naozaj nič, alebo že dieťa treba zapútať presne podľa toho, ako to je. My vidíme, že to bábätko spí, my vieme, že by sme ich nechali, ale proste to je tá bezpečnosť, že radšej, keď aj to dieťa fakt, že bude plakať tých pár minút, ale je to o tú bezpečnosť, že proste fakt môžu sa stať nečakané veci aj pri tom vzlete. Môže sa stať, že niečo vbehne na tú runway, teda na tú vzletovú dráhu a kapitán musí zabrzdiť, že náhle. A to je taký proste, že
ako keď v aute proste zabrzdíte, že vás to tak až hodí. A proste keď ten človek alebo to dieťa je zle pripútané, tak to dieťa fakt môže odletieť. Lebo to ten človek nečaká. Presne, čiže toto aby nebrali proste, že my tam fakt nie sme na to, aby sme ich terorizovali, alebo proste aby sme ich nútili si priplácať za tie rýchle nástupy a proste priestory. Ale toto je z tých bezpečnostných hľadisk, že keby sa náhodou niečo stalo, tak proste to je to najmenej, čo môžu urobiť. A hovorím, no niekedy tie lety majú hodinu, dve hodiny, tak proste ten batoh ani to tam vlastne nezavadzia, lebo proste tie nohy sa dajú pekne dať vedľa toho batohu. Čiže toto sú také najčastejšie veci, keď tí rodičia alebo tí ľudia dostanú na nás takú averziu, lebo takí sú nepríjemní, že sme im povedali, že teda batoh dole, ale aj z toho hľadiska, že tam není priestor. Proste to je vyrátané, koľko ľudí si ten veľký kufor môže doniesť. A proste, keď to niekto nedodrží, lebo nie vždy proste sa stihne na tom letisku skontrolovať každý, čiže môžu si povedať, a minule som letel. Áno, ale keď sa to skontroluje, tak vlastne to vlastne len kvôli tomu, že my tam ten priestor nemáme. A nakoniec to môže skončiť, že aj tak ten kufor pôjde do podpalubia, pretože to není možné tam uložiť. Už sa už nezmestí. Mhm. Presne. Vy ste školení aj na také špeciálne teda situácie, možno aj nejaké pôrody alebo presne nejaké zdravotné komplikácie. Už sa vám niečo podobné stalo, že ste museli takto ratovať niekoho na palube? Možno aj ako si spomínala, možno tú epilepsiu, že nejako zakročiť. Ako? Áno, my máme veľmi dobré školenia, každý rok máme, sa to opakuje, prvú pomoc. Mne osobne, ja som mala len odpadnutia. Čiže našťastie som ja nemala také, že epilepsiu, ale deje sa to fakt, že veľa. A hlavne aj počas toho ramadánu, ako sme spomínali, tak vtedy tiež ľudia kolabujú. Majú oslabené organizmy. Áno, rôzne, potom rôzne infarkty, mŕtvicu. Na to všetko sme školení. Ja som teda mala len tie ľahké odpadnutia a stalo sa, že pasažier nám odpadol. Keď sme začali klesať už, pasažier odpadol a ďalší pasažier, ktorý sedel v blízkosti, videl, že ten pasažier odpadol, tak vlastne aj on odpadol z toho. Takže teraz je už to taká úsmevná situácia, ale vtedy nám nebolo všetko jedno. Dali sme im kyslíkové masky, prebrali sme ich a nakoniec všetko dobre dopadlo. Zavolala sa záchranka a bolo to OK. Ale deje sa to, no. Ale približne 2 mesiace dozadu bol pôrod na palube. Ako? A to bolo na londýnskej linke, čiže tí, čo letie do Lenia, tak tam sa, tuším, sa priamo narodilo na to, na palube to bábetko. Áno. No, pôrody sa tiež dejú. Není to až také časté, ale deje sa to a máme na to tiež školenie. Ale každopádne my nevieme adekvátne nahradiť tú, toho doktora, doktorku, čo rodia deti. Máme nejaké školenie, ale tak snažíme sa, keby sa také niečo stalo, tak vieme, ako reagovať, ako pomôcť tej mamičke. Ale najlepšie, aby sa niečo také nestalo a stalo sa to na zemi, kde je naozaj tá pomoc rýchla. A bohužiaľ sa dejú a stalo sa to mojim kolegom ešte z pôvodnej aerolinky, že bohužiaľ aj niekto vlastne počas toho letu zomrel. Ako ono, my nie sme doktori, čiže to nemôže nikto povedať na palube, že ten človek zomrel, ale na základe toho pristátia, už keď je privolaná tá zdravotná pomoc, tak iba oni môžu vlastne zhodnotiť ten stav a prípadne deklarovať, čiže bohužiaľ toto sa stalo a je to veľmi nepríjemné pre pasažierov, ale aj posádku niečo takéto zažiť. Ako potom, ako ste učení, že teda keď sa naozaj stane takáto nepríjemná situácia, čo je asi úplne najhorší scenár, aký si viete predstaviť vo svojej práci a možno tak, aby to tí ostatní ľudia na palube moc nevnímali, že možno odbiec toho človeka dozadu alebo niekam, alebo naozaj... Tak keď už príde k tomu resuscitovaniu, tak by sa to malo robiť vlastne tam, kde je najviac miesta. Čiže teoreticky je to vlastne to gali, alebo teda tá naša kuchynka. Ale vlastne my sa snažíme pomôcť. Čiže tam sa tá vlastne, jak sa to povie po slovensky... Kardiopulmonárna resuscitácia. Toto, to napadlo iba v angličtine. Tak vlastne to my vlastne robíme až tým, že sme piati, tak do toho vyčerpania, alebo proste sa snažíme, proste sme tam preto, aby sme proste každému, či už je to niečo menej závažné alebo závažné, proste aj sa zvykne ohlásiť doktor, snažíme sa, ale aj sa vlastne pristáva čo najrýchlejšie. Ako rýchlo to lietadlo
ako dajme tomu, že nastane takáto krízová situácia, lietadlo potrebuje rýchlo pristať, ako dlho to trvá? Tých 20 minút by som povedala. Čiže do 20 minút no. Najbližšie letisko, čo nás záleží, kde sa letisko. Nachádzame, samozrejme, jasné. Hej, ale keď sme že niekde nad Európou, tak tých 20 minút by som povedala, že by sa to štandard. Dalo. No. Uh-huh. No. Keby ste to možno mali zhrnúť, je to náročná práca? Možno aj na psychiku, je to asi nejaká záťaž? Je to náročná práca, ale ja mám rada túto prácu, takže mne vyhovuje vo všetkom, ale samozrejme je to niekedy náročné, predstav si, keď ty niekam letíš a letíš len jeden ten smer, tak človek cíti tú únavu a my ešte teda letíme aj naspäť, takže je to fyzicky náročné, ale my máme tým, že aj nám plánujú tie lety, takže vlastne my si musíme oddychnúť medzi tými letmi. My nemôžeme letieť že hneď na druhý deň a proste my tam musíme mať určitý úsek, kedy sa môžeme zregenerovať a oddychnúť. A, takže tak sa to dá a samozrejme je to práca ľuďmi a mňa to veľmi naplňa a baví, takže ja som s tým veľmi spokojná. A čo sa týka možno nejakého aj toho súkromného života, teraz tiež mne to napadlo zrovna v angličtine, nevedel som si spomenul slovenský názov, na ten súkromný život, máte na to čas, že ja neviem, nemeškáte kvôli tým letom na nejaké oslavy alebo výročia v rodine, niečo podobné? S tým treba rátať, že táto práca je taká, ja by som povedal, že buď to človek miluje, alebo to nenávidí. A keď raz začne, tak je veľmi ťažko skončiť. Je to taká droga, by som povedal. To lietanie je fakt také návykové. A je to také, záleží, pretože tým, že nízkonákladová spoločnosť je na tom systéme, že ideme do roboty, buď ráno, po obede prídeme, alebo proste po obede ideme, večer prídeme, tak ten normálny život sa dá bežne žiť. Mávame také možnosti, napríklad keď je ohlásená svadba alebo je ohlásená nejaká oslava alebo niečo takéto rodinné, je tam vždy možnosť si to vlastne vypýtať voľno na to, zobrať dovolenku alebo dokonca si vieme vymieňať lety. Čiže pokiaľ napríklad Monika by mala voľno a ja potrebujem treba aj na koncert, hej, že teraz sa už na koncerty čaká aj 2-3 roky alebo minimálne rok, tak ju viem poprosiť, že ja neviem, nezaletíš mi Malagu a ona mi dá to voľno a potom zase niekedy v budúcnosti si to vymeníme, alebo zase niektorí ľudia chcú letieť menej, chcú ísť na dovolenku, tak si to povymieňajú, tak sú veľa doma. A zase tí, ktorí chcú lietať viac, ja im na niečo si šetri alebo tak, tak ich to zase motivuje brať tieto lety. Čiže to záleží a je to aj, ja by som povedal z osobnej skúsenosti, je to náročné na zdravie. Je to náročné, lebo ten náš biorytmus je taký rozhádzaný, lebo vstávame o 3 ráno, niekedy prídeme o 3 ráno domov. Čiže toto je tak zaťažujúce, že fakt musíme vlastne dbať o ten náš zdravotný a zdravý životný štýl, že aby sme to zvládali, lebo človek sa stretáva s veľa ľuďmi, mení klímu, takže je to dosť náchylné na to, že vieme byť veľmi ľahko chorí. Ty si spomínala, že vám niekto plánuje tie lety. Čiže ty v podstate sa len dozvieš, že tu budeš letieť do Malagy, tu budeš letieť, ja neviem, Alicante, tu pôjdeš do Madridu. A proste nemáš ani možnosť si vybrať, že s kým chceš letieť nejakú posádku, alebo že aj to je vám pridelené? No, my máme takú možnosť, že áno, plánujú nám lety, ale máme možnosť, že môžeme požiadať o 2 lety mesačne podľa nášho výberu, tak to niekedy aj využívam aj s posadkou, s kolegyňami alebo s kolegami, ktorí my chceme spolu letieť, tak si môžeme požiadať. Čiže v podstate dajme tomu, že vy dvaja si požiadate o tú istú destináciu v ten istý deň a tým pádom máte zaručené, že letíte spolu. Není to nikdy na 100%, ale je dosť vysoká šanca, že áno. A zatiaľ všetky lety, ktoré som požiadala, mi dali. No, takže tak. Plánujú nám tie lety a vlastne ja už teraz viem, ako budem pracovať na ďalší mesiac. Vždycky ten mesiac dopredu viem. A podľa toho sa viem aj zariadiť, či už nejaké osobné veci, doktorov. Kade, čo si viem zariadiť. Koľko je to asi letov tak za mesiac? Fú, tak to záleží. Máte to možno aj vy dvaja rozlišné, že ty na tej senior cabin crew pozícii a ty na cabin crew pozícii. Máte to inak? Že menej letov, viac letov? Alebo... Tak ja si myslím, že tí seniori lietajú menej. Ale to není to taký problém. Ja by som povedal, že záleží od sezóny.
ale tak môže byť od tých 20 do 40 letov, približne, on sa to vždy mení. Môže byť aj menej, lebo človek, keď tam má dovolenku, alebo proste si vyžiada, alebo vysvopuje vlastne tie lety, tak ja by som dal taký priemer je tých 20-40 sektorov. Sektorov, čiže nie to, letov. Čiže let tam je jeden sektor a vlastne let naspäť je druhý sektor. Čiže v podstate, keď je to 20 dní, tak je to 10 destinácií. Veď, ale aj môj rozvrh tak vyzerá, že ja mávam väčšinou od tých 10 letov do 15 letov. V takomto sa to pohybuje. Čiže ja mám veľmi veľa voľna. A... Čiže to je 10-15 letov, čiže keď si to rozdelíme na dni? Tak je to vlastne kvázi jeden deň, jeden let, ako keby. Jeden let. Okay. Ako, samozrejme, máme, že hodinkové lety, ale máme aj také, že 5-hodinové lety na ten Blízky východ, ale väčšinou ja si to tak rátam, že odpracujem do mesiaca 15 dní odpracujem určite. Mm-hmm. Čiže väčšinou naozaj ideš do tej roboty, odletíš a vrátiš sa naspäť. Čiže tam a naspäť. A niekedy máme 4 lety, lebo máme vlastne 2 až 4 lety za deň, teda tie sektory. My sme sa chápali, čiže buď máme tie krátke lety, čo môžu byť až 4, čiže ideme tam späť, ale zase niekedy máme tie dlhé, čiže ideme iba tam a naspäť. V prípade tých layoverov ideme iba tam, sme tam 24 hodín a potom sa vraciame. Čo ono sa tak zbiera? No hoj, v tej zime je to menej, v lete je toho viac, lebo sa lieta k moru, čiže je to posilnená každá tá linka. Ale by som tiež tak povedal, že približne tak v tej zime je to okolo tých 10-15 dní. Niekedy v lete môže byť viac, lebo keďže sú aj dovolenky vlastne našich kolegov, a je tak viac vecí, čo človek robí v tom lete, čiže tam to môže byť také náročnejšie, lebo my máme vlastne aj tzv. Standby, čo je pohotovosť. Že vlastne my sme doma, my môžeme robiť v podstate čo len chceme, ale do hodiny musíme byť na letisku v prípade, že nám zavolajú. Čiže z toho mesiaca máme niektoré dni, že v podstate máme to od rána, od 3. rána do 2. po obede približne, alebo potom po obede do večera. V tom čase musíme byť vlastne keby do hodiny pripravení letieť na letisku, ale do obeda alebo po obede, alebo medzi tým proste kľudne môžeme ísť na kávu, do obchodu, k susedom. Je to také veľmi voľné. Ja by som povedal, že toto je taký štýl života, že je to také random a také, že človek fakt tým musí žiť, ale zase je to veľmi príjemné z tohto hľadiska, že si tak vieme užiť kopec voľna a cestovať a takéto. Ja to vždycky robím tam, tak, že ja si dám make-up, vlasy si spravím do drdola a... Ako keby si išla do roboty? Ako keby som išla a potom už len čakám, či zavolajú alebo nie. Alebo do auta sa dá uniforma a človek ide na nákupy alebo proste von a potom sa len rýchlo prezlečí, takže... A utekáš na otisko aj s kufrom a s uniformou. Ty si spomínala, že ty bývaš v Bratislave, ty bývaš tam, kde máš základňu vo Viedni? Ja bývam v Rakúsku, áno, v Viedni. Čiže ty vieš byť asi skôr na letisku ako Monika? Áno, máme na to hodinu, čiže tam vlastne hodina na to je, či už prídem skôr, to už je ako keby výhoda, ale nemusím sa akože kvôli tomu nejako, lebo ono to zaberie ten čas. Tým, že vlastne ona býva v Bratislave, tak fakt musí byť pripravená, že ona sa musí už pripraviť a fakt len vlastne si obliecť tú uniformu. Pre mňa to je také, že ja ešte spím koľkokrát, že ja sa ani nezobudím, ja len proste keď zavolajú, tak idem, čiže sa len preberám. A je to také, no. A zaujímavé, ja si myslím, že hlavne pre mladých by táto práca bola taká zaujímavá, ale zase, ako som povedal, je veľmi ťažké odísť, takže to človek tam potom zostane veľmi dlho a vznikajú strašne vtipné situácie. Sme strašne dobrý kolektív, čiže my máme kopec srandy, spolu lietávame, čiže sa stretávame, potom sa stretávame aj pomimo, máme rôzne akcie v rámci spoločnosti. A taká zaujímavá situácia sa mi stala presne s týmto, že tiež mi zavolali a som sa chystal a proste išiel som do roboty. A ja som si to neuvedomil, že idem do roboty, ale uniformu som mal a obul som si tenisky normálne na von. A to som zistil asi, ak som nastupoval do auta, že ja toto nie sú správne topánky, tak som sa vracal domov. A dokonca sa stáva aj také, že počas voľna zavolajú, či nemáme možnosť letie, lebo napríklad na niektoré voľná nemáme nič naplánované a kľudne môžeme zobrať. Je to samozrejme za príplatok, čiže je to také milé, keď zrovna nemáte plány a vám zavolajú. A to sa mi tiež stalo, to ešte bolo počas covidu a som bol doma a akože doma, že som išiel domov k rodičom, ako kde bývame na Slovensku, čiže som vôbec nebol pri Viedni.
A takto mi ráno zavolali a ja som to zodvihol, teda ani povedal, že nemôžem letieť a ja som povedal, že ale ja mám voľno, nie? Ani, že áno, áno, že my sme len chceli skúšať. Že to bolo nejaké 4-5 hodín ráno, čiže ja som bol v inej dimenzii a ja som to zložil a teraz ja som zostal v strese, tak som si rýchlo pozrel, či som naozaj akože off, že nerobím. Hej, a potom som ešte išiel zobudiť rodičov, že či fakt ma počuli s niekým telefónom, lebo ja som si myslel, že sa mi to snívalo. Že proste to je také, že proste na tých off, že my úplne vypneme a proste je to také. Také vtipné situácie sa stávajú dosť často. Jasné. Čo by ste možno odporúčili takým ľuďom, ktorí možno sa zaujímajú o túto prácu, chceli by to ísť robiť? Asi je podľa toho, čo tu teraz odznelo, myslím si, že poznám odpoveď. Čo by ste im odporúčili? Majú ísť do toho, ako sa do toho pustiť? No určite, ak sa niekto zaujíma o letectvo, je to pekná práca, určite do toho choďte, nebojte sa. Keď niekto si myslí, že tá angličtina nie je až taká, ako by mala byť, tak aj tak treba skúsiť, po prípade nejaké kurzy, alebo všetko sa dá vylepšiť. Oni, aj keď vidia, že ten človek nerozpráva, že perfektnou angličtinou, ale že má také tie osobnostné predpoklady byť dobrý cabin crew, tak zoberú a tá angličtina sa už dopiluje neskôr. Je proste nebať sa a požiadať o tú prácu. Ja by som presne zdôraznil to, že tí mladí, že aj keď sa im nechce, ale aby sa tú angličtinu učili, že aspoň tú angličtinu, lebo fakt to vidíme, že s tou angličtinou je nám vlastne svet otvorený, že fakt sa dorozumie človek všade a je to také dosť dobré ísť tým, keď aj nie, že vyslovene za letectvom, ale tá angličtina proste je naozaj veľmi dôležitá. Na to hovorím všetkým známym, alebo každého, koho stretnem, že na tú angličtinu sa zamerajte, lebo to je ako keby také dôležité. A zase z mojej osobnej skúsenosti, keďže ja momentálne budem odchádzať a budem meniť leteckú spoločnosť, bo sú dva typy, my rozprávame o tej nízkonákladovej, tak sú ešte aj tie premium. Takže ja momentálne budem meniť do tej vlastne veľkej spoločnosti, ktorá robí ten typický letuškovský let, že ide človek tam, spí všade a vráti sa naspäť. Tak z mojej osobnej skúsenosti by som mladým ľuďom, čo sú naozaj mladí, povedal, že skôr, keď už chcú začať, tak aby skôr išli na tieto letecké spoločnosti, ktoré ponúkajú tieto dlhé layovre, pretože človek túto nízkonákladovú spoločnosť si myslím viac využije a viac si to zamiluje, keď už sa chce usadiť, keď už chce mať rodinu alebo chce zostať na nejakom mieste. Akože není to problém, ako ja som začal tu, pôjdem tam, on sa ešte niekde vrátim. Je to aj toto možno, že niekto nevie, že chce skúsiť, tak komu, je to určite vyhovuje, dobre, no. Ale tak aj čo sa rozprávame, tak je to väčšinou tak, že je lepšie začať tam a potom sa vrátiť a usadiť, lebo človek spozná ten svet a vyberie si mesto, kde sa mu najviac páči. Napríklad človek sa môže rozhodnúť, že no tak ale mne sa ľúbi v Miláne a ja chcem žiť v Miláne, tak potom už si nájde tú spoločnosť v Miláne a usadí sa tam, čiže treba aj nad takýmto rozmýšľať napríklad. A ešte by som dodala, že nepodceňovať aj ten prvý dojem a treba prísť v slušnom oblečení. Na ten pohovor. Áno, na ten pohovor, dbať na ten zovňajšok, lebo aj to robí veľmi veľa. A nebáť sa odmietnutia. Lebo to není, to je ako každý iný pohovor. Proste, keď vám raz povedia nie, neznamená, že vám povedia nie aj druhýkrát. Mm-hmm. Netreba sa proste, je to skúsenosť. Človek to nikdy, aj my sme išli prvýkrát, my sme nevedeli, čo od nás budú chcieť. Čo sa tam bude odohrávať a proste človek už bude vedieť na ten druhý krát, zameria sa na to, alebo napríklad bude vedieť, že musí viac komunikovať, alebo musí si nejaké tie situácie, dosť veľa vecí sa dá teraz nájsť na TikToku, na YouTube, čiže toto je veľmi populárne zdieľať takýto život, takže treba dohľadať a ľudia sú veľmi ochotní, čiže aj odpíšu, čiže ja si myslím, že je to pre mladých je to podľa mňa veľmi dobrá skúsenosť. Aký ste potom vy, keď už takýto človek nový príde na tej palube, prvý let určite vystresovaný, ako potom sa snažíte s ním komunikovať alebo mu pomôcť, alebo ako to je? No tak ja sa vždycky vžijem, že aj ja som v tej situácii raz bola a viem, aké to je, takže toto aj tým ľuďom hovorím a je to, takže je to pre nich také posmelujúce a ja pomáham veľmi, keď sa niečo chcú opýtať, nech sa kľudne pýtajú, ja im vysvetlím, my im veľmi radi vysvetlíme veci, čo a ako a
potom skôr či neskôr už sa do toho dostane každý. Čiže tam ešte možno je taký priestor na to v tom úplnom začiatku, že ešte nie som úplne dokonalý, ešte sa to potrebujem doučiť, možno nejaké tie veci, detaily na tej palube, lebo však vy počas toho tréningu nie ste reálne na tom lete, nie? Ale počas tréningu už sú tie tréningové lety. Čiže v podstate tam na začiatku, keď už skončíš ten tréning v tom danom výcvikovom centre a už ideš do tej bázy, tak tie prvé lety, tuším je to 6 sektorov, sú stále ako tréningové. Mm-hmm. Čiže to je, že sa pýtaš, sleduješ. To je vlastne pod dohľadom inštruktora. Tak. Čiže v podstate na tom lete je ešte niekto, kto dáva pozor na tohto nováčika. Áno, áno. Mm-hmm. Čiže ako v autoškole, hej, že je to ešte také, že... A potom na konci je vlastne hodnotenie, ten inštruktor alebo tréner povie tie oblasti, na ktoré sa má zamerať a je to tak. Ale samozrejme tá skúsenosť prichádza, čím viac letov človek odletí, tak to potom už komfortnejšie sa cíti. No. A už to potom berie ako normálnu prácu, ako napríklad vy dvaja. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli k nám do štúdia, do Jojky a želám vám teda ešte veľmi veľa ďalších úspešných letov. A tebe aj teda v novej práci na tých dlhších letoch. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Takže Monika, Matúš, ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali podcast 24, no a vidíme sa opäť na budúce pri ďalšej epizóde. Pekný deň.